O tom, že družstva, které jsou v takové listině a nestihli si připravit svoje náradě, akým je například Reo muži, ty pobeží jako poslední, čiže jako startovné číslo 36 a takisto je ostatné družstva. Uvidíme, ako to pôjde ďalej, keďže v týchto chvíľách, ako si spomínal, nemáme tu ani Hrabovec. Pokračujeme s startovným číslom číslo 4 Kecerovce, po nich Piacovce Bčko, Trňa ženy a Ľubovec domáci. To znamená, že musíme byť veľmi pozorní, musíme dávať pozor na svoje štartové číslo, aby sme sa na tú základu vôbec dostali. Samozrejme, toto nestíhne a stane sa takáto situácia, ako hovoril Ferko, budeme štartovať nakoniec. Vrátim sa ku družstvu z Keceroviec na prvom kole. Doma sa ukázali s časom 25,22 a zapísali si iba 2 bodíky. Tak úvod sezóny doma, je to prestížio, takže kto by našiel telefónik tuto v areáli, telefón prestížio. Nech sa páči, prinieste nám ho túto podstan. No ale Keterovce už pomaly na trati a podarilo sa nám odštartovať na prvýkrát. Malé problémy s košíkom už sa podarilo vyriešiť, keďže... Ale nakoniec to nejak dobojovali. Prestrekom na ľavej strane a sa už idem pozrieť, ako to dopadlo nakoniec. 16.90 pravá strana, 16.41, takže mali ste možnosť vidieť polsekundový prestrek. Áno, jednak prestrek, ale aj tá základnička s tým košíkom a rovnako tak aj tá prudnička na mne sadla úplne ideálne. Preto to vysoká 16. Keceroce muži, ako som už spomínal, dokážu striekať, teda dokážu svoje útoky robiť aj časom. Aby im to prinieslo celkovo lepšie umiestnenie, bolo aj po prvom kole Keceroce 16,90 a Ľubovec 15,29. To znamená, že Keceroce sú zatiaľ za domácimi hasičmi, ale môžu to samozrejme zmeniť. Ich vystúpenie vo VRZL 2014 bolo takéto. Vo Svedzove sa im podaril najlepší čas 14,87, ten im priniesol tretie miesto. Ale nie, opravujem. Pozor, ideme štartovať. Tak o ich časoch si povieme až po útoku. Družstvo z okresu Košice okolie už je na trati, Keceroce už bežia dopredu. Základňa na jednotku, ona nám ide do... Tak domácim hasičom sa určite odľahlo, keďže Keceroce ich mohli atakovať, mohli obsadiť ich pozíciu v tabulke, ale keďže domácim hasičom majú lepší dosiahnutý čas prvého kola, znamená, že Keceroce ich už v tabulke netrpia. Vrátim sa k ich výkonu.